Opozičné hnutie Progresívne Slovensko tvrdí, že vláda pripravuje zmenu pravidiel hlasovania zo zahraničia vo voľbách do Národnej rady. Podľa predstaviteľov hnutia by mohlo ísť o zásah do výkonu volebného práva. Na utorkovej tlačovej konferencii o tom informoval predseda PS Michal Šimečka. Informácie naznačujú, že vláda chce zákonom, konkrétne zákonom o podmienkach výkonu volebného práva, obmedziť hlasovanie zo zahraničia. Namiesto hlasovania poštou, ako je to možné dnes, by občan Slovenskej republiky žijúci v zahraničí musel prísť osobne na ambasádu a odvoliť tam, uviedol. Šimečka dodal, že PS má tieto informácie z viacerých úradov a rezortov. Podľa hnutia môže byť dôvodom pripravovanej zmeny aj výsledok hlasovania zo zahraničia v parlamentných voľbách v roku 2023. Zo zhruba 60 000 voličov zo 104 krajín, ktorí hlasovali poštou, podľa PS až 61% podporilo Progresívne Slovensko. Opozičné strany Spolu získali približne 77% hlasov, zatiaľ čo stranu Smer SD podporilo približne 6% voličov zo zahraničia. Predseda PS tvrdí, že premiér Robert Fico sa môže snažiť ovplyvniť budúci výsledok volieb úpravou legislatívy. Chcem vyzvať premiéra a vládu, aby tieto informácie vyvrátili a jasne povedali, že nebudú meniť volebný zákon rok a pol pred voľbami, apeloval. Predsedníčka poslaneckého klubu PS Zuzana Mesterová zároveň vyzvala ostatné politické strany, aby sa k téme postavili otvorene a nenechali prípadné zmeny bez reakcie. Vláda sa k tvrdeniam opozície bezprostredne nevyjadrila. Diskusia o pravidlách hlasovania zo zahraničia tak môže byť jednou z kľúčových tém nasledujúceho politického obdobia